Hlavným dôvodom nehôd a incidentov pri letoch malých ľahkých lietadiel sú zlé poveternostné podmienky. Takáto situácia dnes určite nehrozí, nebo je čisté, počasie na let výborné. Zlatka síce na pohľad pôsobí ako profi letec, ale predsa len by sme mohli ešte zohnať aj nejakého skúseného pilota pre istotu. Máme? Ten pocit, keď som do toho nastúpila, bol, že wow. Zatiaľ ste len na zemi, hodnotiť budeš o malú chvíľu, uvidíme, či nezmeníš názor. To lietadlo, keď sa zrazu rozbiehalo, tak to bola fakt, že rýchlosť. Už sú hore. Moje prvé dojmy sú super a dúfam, že to bude auto vydrží. Je Top Gun, že? To je pekné. Ide to. Ruky, výborné, je to tvoje, dámy a páni, kapitánka Zlatica. Keď mi to povedal, ja som sa toho chopila, vôbec som sa nebala. Centimetrik dopredu. Hned som to z prúdka išla na to. To bolo viac ako centimetrik. Je minecku. Láska, že ty si pilot normálne rozjený. To však akože, ja som sa preto narodila. Som to užívala, že ja môžem s tým barža kymácať a takto. A že nespadneme. Odpadávam, když pospím si a chvíľku teda. Ja som sa cítila skôr ako v hre. A úplne, že akoby sedím za počítačom. Sú vysoko ešte. Myslím si, že sú hodne vysoko. Z tejto výšky by pristávanie asi trochu bolelo. Nenecháte to na Zlatku, že... Ty vole! To bol nejaký opač, že? Ja som si nejak to myslel, že Zlatka nás ide normálne zraziť za to, ako sme jej stredu ohodnotili večeru. OK, takže sme to zvládli dosť na úrovni. Super. Gratulujem. Ďakujem. Bolo to fajn. Viac ako fajn. Nechcel sa mi z toho vystúpiť, bolo to, že fakt, že krátky let, ja by som si dal aj dlhší let. Tak co, jaké to bolo? Dobre to bolo, halúzne. Som sa cítila ako vietáčku. Trošku som tak, jak pod vodou, nebala som sa. Bol to adrenalin. Na Zlatce som videla totální radosť. Přišlo mi to takové, že jako super a měla jsem radost i za ní. Ty, čo dnes neleteli, tak ty to můžu lutovat, lebo to bylo fakt super. Já jdem další. Nech se páči, pane. Pane štěstí. Děkuji. No, Dury vyzeral jako malý chlapec, naozaj, keď uvidí lietadlo. Tak jsem se těšil, lebo fakt taky sen chalana, že si pilotovat lietadlo. Tak to se plně jasný. Ahoj! Vrať se brzy! Máš si to vyskúšať, keď chceš? Ideš, Juraj. Je to opatrné, je to citlivé, takže skúsi tak akože trošku dole. Tak to bolo fakt, že mega. Sme teraz niekde nad nimi výžich. Tam dole kývajú. Dáša, kto nás nevidí, tak to ale on nás vidí. Z hora som videl baby, ktoré boli takéto maličké. Takže, ideme spolu, tak to bolo. Takto. Nahoru je trošku väčšiu otočku. Tak hen taký manéver, ako teraz vidím, tak to by som ja určite nedala. Super, takže to vyrovnáme, urobili sme kolečko a zase odpadneme na druhú stranu, ako aby bola sranda, výborné. Som sa cítil ako na nejakom kolotoči, takže bolo to fakt, že super. Prvé dojmy sú úplne, že wow. Program si myslím, že bol super pred večerou, lebo s plnými žalúdkami neviem, čo by sa stalo. No, aj on sa... Ježišmária! Načasovanie je dokonalé a na tento zážitok bude Juraj ešte dlho spomínať. Ty to užívaš? Hej, super, ja milom lieta, takže hej. Ja som si program užila, pretože ja rada pozorujem lietadla a hlavne rada pozorujem ich vzlietanie a prilietanie nazad, takže mňa to veľmi bavilo. Bolo to mega, fakt to bolo mega. Hey. Sme radi, že sme si môžem to užili. Môžem bánovať, že ste neboli. Hej. Celý program bol úplne, že super, som veľmi rád, že takýto program Norika zvolila a už som sa tešil na večer.